Čaute všetci, moje meno je Brady a ja vás vítam pri netradičnom formáte videa, ktorý nie je zo sedla motorky, keďže máme na Slovensku počasie, aké máme a moc sa jazdiť nedá, nikam sa moc ani nemohol chodiť. Tak si dneska spravíme troška inakší formát videa, dúfam, že sa vám to bude ľúbiť a poďme na to. Všetci vieme, že motorky sú super vec, ale poďme si na rovinu, nie každá motorka je až tak dobrá a niektoré motorky sú také jemne preceňovanejšie. Niektoré sú oceňované správne, napríklad ako Yamaha MT-07, super motorka za dobré peniaze, kedysi, a proste výborný stroj. A niektoré sú troška viac preceňované ako je mali, ako napríklad MT-07. Zasa nie je to až tak úžasný stroj. A v dnešnej dobe za tie peniaze máte určite viacej technologických, viacej lepších motoriek. Preto sa dneska pozrieme podľa mňa na top 5 najviac preceňovaných motoriek, čo si vieme aktuálne kúpiť teraz. Dávam rýchly disclaimer k tomu. Toto je čisto môj osobný názor. Nie je to tak, že všetky tieto motorky sú zlé, veľa z nich je veľmi dobrých, ale sú troška pod tým, než čo o nich ľudia hovoria a myslia. Ak máte iný názor, kľudne ho napíšte do komentárov, a ak máte napríklad vlastný zoznam, tak kľudne ho napíšte, ja sa ho rád prečítam a možno mať nejakú zaujímavú diskusiu dole v komentároch. A bez ďalšieho zdržania by som sa rovno vrhol na číslo 5. A na číslo 5 stojí Yamaha R7. Keď ohlásili Yamaha R7, všetci sa tešili, že wow, aký super stroj to bude. Vlastne zobrali MT-07 a šľahli na to pár plastov viacej. To je reálne za mňa všetko, nič iné. A zvýhli stupačky hore, aby sa vám sadilo menej príjemne. Ako bez randy. A tá cena, to je na tom asi to najhoršie. 9800 € to začína. Ako za 9800 € mať ukapotovanú MT-07, no ja neviem. 55 kW, 67 Nm. A dokopy jediná technológia, čo to predá, myslím, že dostala trakčnú kontrolu, čo je wow. OK, nastaviteľný podvozok od MT-07 v tej dobe. Nič viac. 9700 € či 800. Priplatí si 1 liter a môžete si kúpiť oné Aprilia Tuono 660. Tiež dvojválec s 270-kovým oným zapalovaním, tá posunutým, a máte to isté, len o dosť lepšie, s väčším výkonom a oveľa viac lepšou technológiou. A stojí to skoro rovnako, fakt o 1000 viac. A keď chcete bazošovu, tak nájdete aj za menej. A teda dobre, povedzme, že chcete niečo lacnejšie a možno rovnakým výkonom. Kawasaki Ninja 650. Stojí veľmi podobný výkon. Tá istá technológia skoro, tiež to má len trakčnú. A začína to o 2000 menej. 7900 €. Takže za mňa proste tá motorka za tie peniaze vôbec není to, čo by... Nehovorím, dizajn je úplne nádherný. Fakt akože tým dizajnom sa vyhrali, je tenučka, bomba. Ale sorry, skoro za 10 litrov dostať MT-07 s plastami a horším sedením. Za mňa nič moc. Hovorím, mám tu hneď dve možnosti. A keby chcem niečo ešte zaujímavejšie, nejakým iným motorom, mám tu C-Moto 675 SR. O 11 kW viac a tiež o dosť lepším vlastne všetkým, brzdavý podvozkom, technológiou, ako bomba. MT-07 je za mňa len či R7 je za mňa len predrážená oplastovaná MT-07. Radšej ďalej. Na čísle 4 máme usadenú motorku, môjmu srdcu veľmi blízku. Je to Kawasaki, o ktorom sme pred chvíľkou tiež rozprávali, Kawasaki Versys 650. Táto motorka je za mňa proste veľmi predrážená motorka, ktorá už nevie dodať to, čo kedysi. Kedysi ten trh nebol tak presýtený týmito adventúrami v objeme 650-700, ale teraz už je. Za mňa Kawasaki Versys, okrem svojho musím uznať, tento nový dizajn je neskutočne nádherný, veľmi sa mi ľúbi. Ale brali je z kW, má to 49 kW a táto motorečka začína prosím pekne od 8450 €.
Čo to ponúka? Aké máte super vlastnosti? No, hneď vám poviem. ABS-ko. Indikátor ekonomickej jazdy. Duálne škrtiace klapky. A trakčnú. A to je všetko. To je úplne, že všetko. Viac a platíte to. A to je základ. Za mňa v dnešnej dobe máme motorky, ktoré sú lacnejšie a ponúkajú toho o dosť viac. Na motorke so 49 kW, ešte k tomu na Adventure, ktorá je taká ťažšejšia, za mňa tá kontrola trakcie, nutnosť, nenutnosť, ťažko povedať, ale za mňa máme lepšie motorky. Pozrieme sa napríklad na hneď za humna CF Moto, nová 700 MT, má o ten kW viacej, ale základná cena je nejakých 7000 eur, o 1000 menej. A neviem koľko je príplatok za kufre, nemám ho tu hneď, tuto vám ho hneď ukážem, ale proste na to je hneď lepšie, ale napríklad Benelli TRK 702, väčší výkon, ale viac väčší výkon, a je lacnejšia, máte, a kufríky k tomu máte tiež za lepšiu cenu, alebo ďalší príklad, Motomorini X-Cape 700. Tá motorka s drátenými kolesami stojí nejak 7600. Bez drátených 7100. A kufríky tam máte tiež za pár šupov k tomu. A ponúknem vám to tiež viacej vecí proste a za menej peňazí môžete mať vlastne 3 motorky. Ešte vám ostane na chlebík. Keď máte budget na motorku a môžete si kúpiť base versu bez všetkého, alebo si môžete kúpiť tieto motorky naložené a ešte vám ostane na tankovanie. A už tiež táto motorka svojou cenou moc nepriláka. Jediné čo tieto motorky majú navyše, to že majú značku. To je všetko. Nič viac, nič menej. Moderná motorka, ale sú určite lepšie možnosti a neponúkne vám to viac ako tie ostatné. A ešte k tomu nie za tie peniaze. Keby chceme vyspekovať versu doplna, tak nás vyjde nejakých 11 000, ak sa nemýlim. V tej najdrahšej výbave Grand Tourer, ktorá je za 2400 eur, sme skoro na 11 000 za motorku, ktorú vieme mať vlastne v tom istom skoro speku za 8. A zasa s lepšou technológiou. Ako hovorím, napríklad najlepší konkurent je teraz toho CF Moto 700 MT, tiež trakčnú kontrolu má, technológie, konektivitu s telefónom. A s kufríkami stojí o 3000 menej. Nemám na vás názor. Ja by som sa posunul ďalej. A ako za mňa ďalšou motorku, ktorú som aj osobne sám chcel, ale príchodom iných značiek na trh, som si uvedomil, že táto motorka je čisto len to, že to má štvorválec. A nebavíme sa o nikom inom ako je CB650R. Na háčik. Tento naháčik stojí vyše 8000 eur nový, 8,5 ak sa nemýlim. Všetky ceny uvidíte na tomto presne, ktoré si zoberiem do stránok. A čo vám táto motorka ponúkne? 650 štvorválec o výkone 70 kW. A trakčnú. On-off. A that's it. Tie modely pred faceliftom, ktoré mali ten istý displej, ako má napríklad moja Honda CB500F. Nič na ňom není vidieť. A nič navyše. Po facelifte dostali TFTčko, áno. Konektujú to s telefónom, áno. Ktorá nemá zrkadlenie telefónu, iba vám ukazuje šípky, kade máte ísť. Stále všetko ostalo. Kúpil si to môj jeden známy. Si kúpil, mali motorku vedľa seba, ja pozerám na tie tlmiče a hovorím more, však máme rovnaké tlmiče, moja 500 má 650, má rovnaké tlmiče, nenastaviteľné nič. A pýtajú si za to proste nehorázne peniaze a za mňa jediný dôvod, prečo tú motorku chcete, je štvorválec. Ak chcete kvôli niečomu inému, tak za mňa sú určite lepšie možnosti. Hovorím, jediná vec, ktorú táto motorka robí určite lepšie ako ostatné, je to, že to má štvorválec. Ale aj to už sa za chvíľku blíži podľa mňa ku koncu k týmto motorkám, lebo aj ostatné značky robia štvorválce. A keby napríklad, ja neviem, tá motorka je nádherná, ale nevysel by som na to 8600 eur v novom.
Môžete tam mať áno e-clutch, čož podľa mňa je akože vec také, že čo ja viem, či som to chcel na svojej motorke, zavadzá to. Keď som si tú motorku skúšal s e-clutchom, proste mi to do tej nohy drgalo. Keď som si vyložil na stúpačky a proste nie. Ale hovorím, 8600 € a vlastne jediné čo to dáva navyše je ten štvorválec a ešte k tomu s tým utlmeným zvukom, s tým veľkým tlmičom do toho musíte nasloviť minimálne liter dačo. Aby ste tam mohli dať nejaký ladený nejaký full systém, aby to nejako znelo. Lebo s tým originálom je to nejak vysávač. Neklamné. Ako znie to pekne, ale ako pekný vysávač. Takže za mňa táto motorka je úplne, že cez čiaru. Ja by som sa pozrel na ďalšiu motorku, ktorá je tiež Honda, je to tiež Hondička. Toto inak ako neberte tak, že teraz že toto je menej overrated. Nie, tieto motorky sú všetky tak rovnako overrated. Tiež to je Hondička a za mňa to je CB500X alebo jak sa to NX500. Aj táto motorka začína od 7000 €. Je to 500-ková adventúra. Dizajnovo je celkom pekná. Nie je to najkrajšie, čo som videl, ale je to pekné. Je to 500-ková adventúra a áno, má to TFTčko, 12V zásuvka ako príplatok a proste táto motorka je podľa mňa len zdvihnutá CB500F, teda Hornet 500, ako mám ja. Tam nič viac není. Tá motorka za mňa v teréne to moc neobstojí, keďže to má liaté kolesa a nie je to nejako extra vysoké a kto by si toto bral, žiadne krytie výfuku alebo motora, nič tam není. Akože uvoľnené cestné, čo napríklad ja môžem porovnať s mojou Hondou CB500F, ktorá je na cestu veľmi pohodlná. Zvládam v pohode 400 km výlety bez toho, aby som trpel. A nemám napríklad ani veterný štít. A tá CB500 je lacnejšia. A ľahšia. Tuto ja za mňa nevidím dôvod, prečo som si toto kúpil. Neponúka to nič nejako extra navyše. Horšie pneumatiky na cestu. Lebo s týmto do terénu určite nepôjdete. Za mňa tiež sú o dosť lepšie alternatívy, ako napríklad Benelli TRK 502. Viete mať aj cestný variant, aj terénny variant 502X. Áno, tie motorky sú o dosť ťažšie, sú ťažké, ale tie vám ponúknú niečo z toho adventure štýlu. Za mňa táto Honda neponúkne toho veľa. Tiež napríklad mám jedného známeho, týmto ťa pozdravujem, Pali, čauko, čo chce strašne napríklad túto Hondu NX500 alebo CB500X, podľa starého pomenovania. A len za to, že to je Honda, a za nič viac. A keď som mu ukazoval Benelky, napríklad C-Moto 450 MT, čo je za mňa úplne geniálna cestovka, ako v tomto malom segmente do 35 kW. Áno, znie to, že som veľký fanúšik C-Moto, ale proste robia dobré motorky. Ale hovorím, napríklad Benelli to robí a aj iné značky to teraz robia, napríklad QE Motor má strašne veľký teraz market s týmito adventúrami do 35, Vogue, alebo Vouch, jak sa to volá, tie má tiež pekné, tú 500 35 kW a to sú motorky za mňa, ktoré sú proste cestovky alebo adventúry. Toto za mňa je proste len zdvihnutý naháč. A drahší. Ktorý stojí 6900 v základe. Tuto vám dám ceny všetkých tých ostatných motorov, ktoré som spomenul na porovnanie. Za mňa len zdvihnutý drahší naháč. Ktorý moc viac vám nedá. Čestné uznanie alebo honorable mention patrí každému litrovému superšportu, ktorý existuje. Povedzme si pravdu, v živote nevyužiješ ten výkon, ale že v živote nikdy. Povieš, že pochodíš na okruh, povieš tým 2-3-4 krát na okruh, tam sa z tej motorky posereš. A to je všetko. V meste s tým nevieš objazdiť, na ceste s tým reálne normálne jazdiť nemôžeš. Stojí tu sakramenské veľa peňazí. Kúp si radšej 600-kového superšporta, to sa ako tak dá využívať. A ako poslednú motorku. Kráľa všetkých overrated motoriek. Ktorých majiteľia iba vyspevujú, ale realita je úplne niekde inde. Táto motorka sa nazýva BMW R1300 GS. Áno, som veľký hejter bavorákov, lebo za mňa sú všetky skoro tie bavoráky overrated. A prečo za mňa tento jeden král? Ťažká technologická hovadina za extrémne veľa peňazí. Áno, 1300-kový boxer so 145 koňmi a 140 Nm bomba. Váži to 260 kg, pozná tam kufre, výbavu a spolujazdca. Extrémne veľa elektroniky, čo je super, radar, adaptívne tepla, semiaktívne odpružnenie, jazdné režimy, start assist, full TFT, ledky, bla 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 bla. Úplne bomba. 25 000 prosím. Áno, je to v tom
je to v tom luxusnejšom segmente tých motoriek, ale povedzme si na rovinu, potrebujeme toto všetko na tých motorkách? Potrebujeme všetky cerepečičky a využiješ to vôbec na tej motorke, kámo? Keď chceš proste cestovať a všetko, tak kámo, pokiaľ ideš 600 km za jeden záťah, tak ten bavorák nepotrebuješ a pokiaľ ideš, tak si blázen. Takúto ťažkú motorku v teréne, no ja neviem. Čo je to super, že to všetko prejde. Ja neviem, s malým tankom chodí po hline na 2 kolesách. Ja som počul, tie tenerky sú lepšie napríklad, keď chcete niečo pohodlné. A veľa nových motoriek vo väčších kategóriách už má tempo mandát podľa mňa. Je to proste, a hlavne najviac vec, ktorú dokazuje, že to je veľmi overrated, je to, že všetci majiteľia bavorákov si musia dať nejaké custom HPZ-ky. Zatiaľ som nevidel ani jedno BMWčko, ktoré by nemalo custom HPZ-ky. Všetci majiteľia musia ukázať, že pozrite, áno, minul som za toto veľa peňazí, aj keď som za tie peniaze mohol mať pomaly 2 motorky. Takže toto je za mňa král. A to sa ani nebáme o dizajne, proste dizajn to je grc. A to povieš sa mu BMWčko ľúbi, GS-ko, dizajnovo, klame. Úplne klame, toto nie je vec už osobného, že dizajn je niekoho osobná vec. U tohto GS-a to proste nie je osobná vec, proste to GS je špatné. A kto tvrdí opak, klame len sám seba. A hovorím, za mňa za tieto peniaze táto motorka je nehorázna. Začína síce od 19 000, ale veľmi veľa vecí, aby ste to mali v tom super stave, musíte priplatiť, tam sa dostávame cez 25 000 eur, ak nie viacej. Takže toto je podľa mňa motorka, ktorú vie prekonať veľmi veľa adventúr za skoro polovicu ceny. No to aby si mohol kamarátom všetko povedať, pozrite, mám tu toto. A keď sa vás pýtajú, že a bol si s tým, že našo to? Nie, čo si malý, za takú cenu by som to aj nechcel len zašpiniť. Za mňa a všade to vidím tie GSK. A všetci to len vychvaľujú. A potom, keď sa s nimi dostanete na pivko a porozprávate, tak vám povedia aj celkom pravdu tí ľudia. Ktorí napríklad mi povedali, že je to skvelé, ale začínam mať pocit, že ovládam viacej iPad než motorku, lebo to má viacej elektrických gombíkov ako kilovatov pomaly. Že za mňa toto je ako král všetkého preceňovania. Proste táto motorka je super, to som v živote nepovedal, že by bola zlá. Ale je až tak super, že by bola priam najviac geniálnou motorkou? Určite nie. Takže to by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa vám video ľúbilo, dúfam, že som vás troška nasral týmito mojimi názormi. A dúfam, že sa rozpíjete v komentároch. Nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.